tak milé spolužiačky, rodiny, príslušníci, dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala na našom stretnutí po 50 rokoch od skončenia školy. Zvlášť vítam Marienku Šuchtovú-Lubelec, ktorá prišla na naše stretnutie z USA. Je mi ľúto, že sa nám nepodarilo, aby prišla na stretko aj Milka Habaľová-Jacinová, ktorá dlhodobo žije vo Švajčiarsku, ale na diaľku ju pozdravujeme. A keďže sa už onedlho vráti na Slovensko, verím, že sa nám podarí aspoň jedno také stretnutie. Taký obyčajný deň, 15. jún 2024, a my sme tu vedľa seba prekvapení a zaskočení nemilosrdnosťou času, ako nás vidí svojim kritickým pohľadom. Sme tu ohúrení a dojatí zo stretnutia a nedarí sa nám pochopiť, že to naozaj prešlo už 50 rokov odtedy, čo sme opustili strednú ekonomickú školu v Trebišove. Naše srdcia a rozum sa bránia prijať skutočnosť a narad prichádza bezhraničná fantázia a veľkorysosť, ktorá spravodlivo všetkým vyrovnáva vrásky, prefarbuje šediny, dokonca výrazne uberá na váhe a zrazu vidíme, čo si želáme. Svoju mladosť. Ten čas, keď sme boli krásne, bezstarostné a svet pre nás bol komička. Ale život je už raz taký. Vždy nám dopraje ten šťastný pocit víťazstva len preto, že už má pre nás nachystané niečo iné, čím túto bezstarostnú etapu ukončí. A práve v tej chvíli sa vtedy pre nás začali prvé dni ozajstného života a začalo sa odrátavať dnešné jubileum. Každá z nás si vysporiadala svoj život po svojom, našli sme si prácu, manželov či partnerov, vychovali sme deti a teraz sa môžeme tešiť z našich detí a vnúčat, ktoré obohacujú náš život. Myslím si, že sme žili dobrú dobu, išlo to k lepšiemu a môžeme skonštatovať, že bolo super a myslím si, že teraz môžeme kľudne užívať dôchodok, každý po svojom, ako mu to zdravie dovoluje. Bolo nás 36, už je nás 32. Anka Gebušová, Silka Straková, Marta Poľaková a Radka Modraková sa na nás v tej chvíli pozerajú z hora. Spomínajme na nich dobro, osud im toto stretnutie s nami nedopia. Stredná ekonomická škola nás nielen dnes, ale aj po mnohé roky spájala a ja si dnes pripájam, že sme tu v jednej dobrej rodine. Cítite sa tu ako doma, prežívajte toto naše stretnutie s láskou, ktorá nás spája. A cíte sa tu čo najpríjemnejšie a ja verím, že sa nám naše stretnutie vydarí. Určite každé pomatujúce stretnutie má svoje čaro. Emocionálne náplň nášho stretnutia ovplyvňuje čas, zdravie a životné okolnosti. Neviem, či to môžem povedať, keď vidím naše optimistické pohľady, že 50. výročie možno vnímať ako časovú hraničnú čiaru, keď možno ešte len podvedomí budúcnosť začíname skúmať s pochybnostiami. Koľko takých stretnutí nám dopraje všemohúci Pán. Nezostáva mi len raz sa ešte poďakovať všetkým, ktorí zasiahli do našich životov a urobili z nás to, čo sme dnes, ľudí plných energie a túžiaci v živote niečo dosiahnuť a zanechať pre tento svet. Želám vám krásne posedenie, dobrú chuť v jedlu a pripijam na zdravie všetkých nás. Ďakujem.